Aj syn tam býva, majú 4 deti. Tvrdí, že dvaja sú nezamestnaní, no ale tak takých rodín nie je to nejaké. A to je starší? No to je starý, pán Šuval. Ondrej je tam nezamestnaný. Neviem, či tá voda bola až na toľko, aby dom bol. To bude od spodu, keď bola všetná, že to ťahá od spodu. Pivnici to asi ťahá. Horeja. Tam sa voda stratila pred 3 týždňami. Čiže bude zlova. Čiže bude zlova. Nie, to bolo donesené tento týždeň, júni. Ale mu dostali výsledky? Výsledky mu dostali odškodnenie, tedy čo poskytoval štát, čo mali za to pre hviezdy. A ešte bol aj príležitosť, že si mohli za vlastnejšie kúpiť materiál. Jedno, ale to je osobné. Ako? To je osobné. Ale piesku bolo dosť. Ale nie, ale po cement, ktorý bola v akcie, tá mala také čosi. To je prvný malot, alebo prvný malot, teraz dáva, čo stačí len piesok. Takže má niekto ešte. Tak dám hlasovať. To nie je, koľko je to metrov štvorcových, že by sa omiel pín, takže ktorý dom hľadám, nie. To sú ti treba robiť, čo tam nejaká. Nevieme, čo budeme vôbec. Čomu to padá, lebo tomu môže napísať, že upadá k tomu? Ja to mi to rozsahu, aby sme vedeli. Určite mu nedáš peniaze, prečo by si mu dal peniaze? Samozrejme, že my dáme peniaze, ale neviem si predstaviť, že on si nejakú firmu objedná, aby sme to my zaplatili, lebo príde sem nejaká firma, ktorá bude brať 20 eur na hodinu za murára, napíšu nám tam 300 hodinu, my to zaplatíme. To vypomáhle materiálne možno. Ja som mu to navrhoval teda, že či nejakú omietku mu zaplatíme, či si to vedia urobiť, on povedal, no nie, čo vyše, to bere murár 10 eur na hodinu. Nie, to sa nedáš. Poistený tam? To je ťažko povôcť. To je staršie, veľmi majú takú izoláciu od čtvrtá. Čiže majú veľká kečtežka mať, že za to sa netýžim. Tak pred 3 týždňami nám zmizla voda, teda nekvôli tej suchy, my sme mali doteraz. Takže tam to je dosť toho. To sa začne ohlasovať ďalšie, to nemôžeme na to reagovať. Absolutne. To je ničo. Takže to hneď zamietneme, alebo to presunieme s tým, že sa tam pôjde niekto pozrieť. Takže to zamietneme. Takže dám hlasovať, alebo ešte chce niekto sa vyjadriť. Nemáme, a keď kultúrny dom chceme spraviť a ten dom seniorov nezoženieme financie na dofinancovanie, tak akože nemôžeme to rozhazovať, určite nie. Na kultúrny dom není žiadna dotácia nikde, takže to len z vlastných prostriedkov musíme zakladať. Dobre, tak dám hlasovať, to je za to, aby sa tejto žiadosti pána Šuláka nevyhovelo. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že táto žiadosť pána Šuláka bola zamietnutá. Ja by som ešte k tomu, že by takéto podobné žiadosti môžete tak pracovali, pretože sa to nedá teraz realizovať, pretože nie je dosť peniazy obecné pokladnice. Takže nech sa nie, že teraz bazér budú 10 ľudí písať, takže má zaujímavé tie pivnice. Ja som sa mu to snažil vysvetliť, ale nemôžem mu zabrániť, aby si dal žiadosť na zastupiteľstvo, takže... Aj tu je bolo zaujímavé sa opýtať, že tých 300 eur, čo dostal do našho spolu, či to či oprávala niečo s tým, alebo keď dostal, určite dostal si s ním. Dostal, určite dostal, to sa vám povedal, že dostal, dostal 300 eur, ale že to je málo. Ja ho zaujím. Prečo je to? Čo máme? Tento list. Ten otvorený list.
A ešte posledný je tu taký list adresovaný vážený pán riaditeľ Bartovič. Príjmite srdečné pozdravy z Ríma. Ja som myslel, že nevie o to. Myslíme na vás a hlavne tak, sme všelijako spomínali, keď boli u nás na návšteve dievčence z Hulu, pani Baranová a spolu. Pamätáte, ako sme hovorili pri poslednom našom stretnutí u vás, že by bolo by pekné, keby Dom seniorov dostal príjmenie Dom seniorov svätého Pátra Pia. Je to veľmi výstižné, keďže tento svetec venoval svoj život chorým, opusteným a potrebným starostlivosť, ktorých máte aj vy vo vašom dome. My sme hovorili, že by sme sa tiež pričinili na zviditeľnosti tohoto príjmenia, tak sme už aj začali. Zadovážili sme už sochu svätého Pátra Pia, farebná, výška 120 cm a váha 90 kg. Na nádvorí domu vľavo máte sympatický altánok, kde by mohla byť socha umiestnená. Čo vy na tento návrh? Dovezieme ju pri našej novej návšteve u vás. Do Dolného Ohaja prídeme 5.7.2011. Opred zavoláme, aby sme sa dohodli na svätej omši pre vaše spoločenstvo a posvetení tejto sochy. Vy by ste dovtedy mali iba starosť zadovážiť, dať zostrojiť masívny podstavec či stĺpík s platformou 45x45 cm a výškou 120 cm. Formu ponecháme na vašu fantáziu, prípadný náš návrh prikladáme. Veľmi sa tešíme na nové stretnutie s vami a želáme všetko najlepšie, veľa úspechov, zdravia, pokoj a požehnanie. Vlastne už mi podpísam. Páter Sebastián z Ríma. No, my sme s pánom riaditeľom, ja tu, že už ohľadom toho sa trošku zaujímali, že socha je síce zadarmo, ale ten podstavec zadarmo nebude. A všelijaké možné riešenia sme, aby nás to nestalo peniaze, hľadali. Hovoril som aj s Milanom Fehervárim, čo je odborník na spoluzatý reštaurátor, všetko možné. Nechce sa púšťať do toho z betónu, nechce drevo samozrejme vonku, to je o ničom. Tak sme oslovili pána Guplica, čo je v Šuranoch malecký rezbár, sochár. No, on tam robí takéto veci z bielého mramoru, to je taký umelý mramor, je to nejaký mletý mramor, bielým cimentom, ja neviem, taký stĺp. Pôvodný návrh od neho bol 450 eur. Ja som povedal, že to v žiadnom prípade, to nevieme zaplatiť, ani sponzorsky nezoženieme. Tak som mu povedal, nech skúsiť niečo jednoduchšie, lebo ono to bolo dosť taký gotický stĺp nejaký, tak patrie na podoprete tie vysoké stĺpy. Hovorím, niečo jednoduchšie, hladké, hore iba jednoduchý štvorec, že maximálne do 250 eur, no aj sme sa tak nejak dohodli. Len dneska mi volal zrovna, pred zastupiteľstvom mi volal, že on sa nezmestí pod 400 eur, to nevie urobiť, takže neviem, aký je na to váš názor. Ctím pátra Sebastiána aj za to, že to zohnal, aj že to doniesol, ale v tejto situácii, čo máme s Domom seniorov, tak neviem, že keď sa sponzorsky nenájde úplne všetko, že by to niekto zatiahol, tak my na to nebudeme mať peniaze. Tak. A ešte sa tu jedná o to, že vlastne, či ten Dom seniorov premenovať. Tak, že to teda bude Dom seniorov Pátra Pia. To sú dve veci. Socha sa zatiaľ dá umiestniť aj donútra na nejaký podstavec. A zakiaľ by sa sponzorsky nezohnali peniaze, tak určite my nebudeme si môcť dovoliť teraz 16 000 korun dať na podstavec pod túto sochu. No a, ale však tam slovo pánovi riaditeľovi, on sa už zaujímal aj o čo by to obnášalo aj papierová a teda podľa názor, že prečo Pátre Pia a nie Marky Bereza, keď pán Bereza sa staral. My sme sa s touto myšlienkou v podstate ešte pri minulej rok pred voľbami tak zaoberali, ale keď bol posledne u nás páter Sebastián robí omšu, tak v podstate sme sa tak rozprávali a tento nápad som povedal ja, lebo
on hovoril, že sú tu relikvie fátrapia, takže by bolo vhodné, keby sme nejakým spôsobom tohto svetca nejak sem dostali. Ja som navrhol tú myšlienku, že mohol by sa teoreticky dom seniorov premenal na dom seniorov fátrapia. Ja som si zisťoval o tom, ako to je s premenovaním, tak som najprv bol daňový úrad mi potom odporučil, že na štatistický úrad, a štatistický úrad povedal, že nie je problém, keď sa obecné zastupiteľstvo rozhodne, urobí sa dodatok k zriadovacej listine a ten sa zašle na štatistický úrad, oni bez poplatkov vydajú nejaké potvrdenie o tom a potom sa s tým ide ďalej. A na daňový úrad, na ďalšie inštitúcie. Nie je to nejaká veľká a zložitá záležitosť, lebo v podstate IČO ostáva to isté, je to len premenovanie. Ide tu aj o to, že v podstate tie eurofondy boli dané na dom seniorov. To by sme museli teraz ministerstvo požiadať, či je to nejaký problém, keď sa len zariadenie premenovalo, ale účel sa nemení, lebo myslím, že tá zmluva je tak postavená, aby sa zachoval do toho, do 2013 ten účel toho zariadenia a ten sa zachoval. Takže čo sa týka toho stojanu, tak ja som hovoril, že časť finančných prostriedkov, časť sponzorských peňazí by sme vedeli na ten stĺb zohnať, ale keď chceme realizovať tak, ako som hovoril a nebránim sa tomu a chcem vlastne, tak ako som povedal na zastupiteľstve, riešiť jednu zastávku zo sponzorských peňazí. Nechcem to riešiť tak, že proste len nejakým flakovaním. Rozprával som sa s jedným, čo by sme aj do toho išli a bolo by dobré vymeniť komplet tú zastávku. Nie nejaké čiastočné riešenia, že len jeden plech tam vymenia natreť to. To už tie zastávky nevyrobujú a my sme nejakým spôsobom, taká, aké je Bulanov pred stanicou, niečo také podobné. Takže skôr sme rozmýšľali na akumulovať tie finančné zdroje, lebo tí sponzori nám štvrťročne dávajú nejaké finančné prostriedky a tak by sme teda koncom roka by sme vedeli túto zastávku nejak poriešiť. Čiže toto skôr pre mňa taká priorita a skôr sa prikláňam k tomu názoru, že zatiaľ by mohol byť ako patrón a bol by umiestnený niekde vnútri dome seniorov. A keby sa samozrejme zohnali finančné prostriedky na ten stĺp, tak potom by sme mohli uvažovať aj posadenie niekde vonku. Je to inak taká istá socha, ktorú ja som s pánom Sebastiánom hovoril, taká istá ako aj kostola. To je tá istá socha. Takže asi takto. Môžem, už keď mám slovo, obecné zastupiteľstvo nás v podstate minule zaviazalo, aby sme nielen písomnou formou, ale aj inou formou riešili našu nepriaznivú finančnú situáciu. Samozrejme, my sme znova, poviem pravdu, oslovili sme ministerstvo práce, oslovili sme ministra financií, listom oslovili sme inžiniera Fígela, prvého podpredsedu vlády a ministra dopravy. Poprosili sme ho, aby nás prostredkoval stretnutie s premiérkou. Doteraz sa tak nestalo, takže momentálna situácia je taká, že oslovili sme tajomníka, pani Radičová, neuráčil ani odpovede. Neviem, už toho máme osloviť. V každom prípade som minulý týždeň napísal mail znova na ministerstvo práce, na odbor služieb zamestnanosti, odbor sociálnych služieb, a kde mi bolo prečerom odpovedané. Myslím, že ten prípis som dal starostovi a v podstate je to prípis asi v tom zmenení, že tak, ako som informoval, ministerstvo vypracováva normatív. Znova hovorili o tom, že je to zložitá situácia, ten normatív príde do praxe od budúceho roku.
bude to nejaké trojzložkové financovanie,